presne ten dôvod, kvôli ktorému nezarábaš peniaze online, alebo nezarábaš také peniaze, aké by si chcel zarábať. A je to aj dôvod, kvôli ktorému ešte stále nie si tam, kde by si chcel byť. Toto je dôvod, alebo taká vec, alebo neviem ani, ako by som to nazval, ktorú vidím u každého jedného začínajúceho podnikateľa, či už online podnikateľa, alebo normálneho podnikateľa, je to úplne jedno. Robí to takmer každý. A robil som to aj ja. Keď som začínal podnikať, tak som nasaval každé jedno YouTube video, pozeral som Reels, pozeral som TikTok, pozeral som každú jednu novú taktiku, každý jeden nový biznis model. Prešiel týždeň, mesiac, 2, 3. A ja som zistil, že som stále na tom istom mieste a nič som nespravil. Hlavne, že som veľa vedel, mal som veľa teórií, mal som načítané knihy, mal som napozerané kurzy, rôzne mentoringy a neviem čo podobné, ale stále som bol na tom istom mieste. A keď som si sadol za počítač a povedal som si, že OK, idem konečne niečo spraviť, tak som ani nevedel, kde mám začať. A toto je presne ten problém, ktorý vidím u väčšiny mladých podnikateľov. Neskutočne overthinkujú, snažia sa spraviť všetko perfektné a neustále iba nasávajú nové informácie a nekonajú s tým, čo vedia. A toto je vec, s ktorou som strašne dlho bojoval a sem tam aj bojujem jednoducho, niekedy sa v tom zachytím, ale vec sa má tak, že už v tomto bode si to viem uvedomiť a poviem si, že OK, seriem na to, idem konať s tým, čo už viem. A prioritný point, ktorý chcem, aby si odniesol z tohto videa, je ten, aby si čo najskôr začal konať s tými informáciami, ktoré máš. A nesnažil sa spraviť všetko perfektné. Máš nejaký biznis model, ktorý chceš teraz začať, máš niečo, neviem, napríklad možno chceš začať tvoriť videá, chceš začať robiť YouTube, chceš začať nejaký biznis model alebo čokoľvek, začni. Nečakaj, že to bude perfektné, nečakaj, že to bude neviem aké nádherné, že to musí byť jednoducho. Nečakaj proste, že musíš spraviť niečo perfektné na to, aby si začal. Ty jednoducho musíš začať, aby to mohlo byť perfektné. Chápeš to? Toto ti poviem ešte raz. Nemusíš byť perfektný na to, aby si začal. Ale musíš začať, aby si bol perfektný. A zároveň nie, že aby si bol perfektný, ale aby si mohol byť perfektný, alebo dostával sa k tomu perfektnému stavu, keď to tak nazvem, pretože nikto nikdy nebude perfektný. A potrebuješ mať stále na mysli to, že ty sa poučíš z tých vlastných skúseností. Tebe môže niekto aj na YouTube povedať, aby si nerobil toto, nerobil tamto, spravil to radšej takto a neviem čo podobné. Ale aj tak sa proste koniec koncov ty poučíš z väčšinou zo svojich skúseností. Takže ty sám musíš aplikovať to, čo si sa naučil a už postupne zistíš. Hej, lebo aj ja keď ti poviem teraz, že proste OK, keď spravíš toto, tak sa stane toto. Ty to môžeš chápať, ale pochopíš to až vtedy ťa to naozaj hitne, keď to sám spravíš. Ale keď ty budeš neustále overthinkovať, čakať na ten perfektný moment, čakať na perfektné video, perfektný skript, perfektný nápad a neviem čo podobné, tak nikdy sa nedokopeš do toho, aby si začal konať a keď nebudeš nikdy konať, tak budeš stále na tom istom mieste. A toto je ten najväčší problém. Takže vždycky, keď budeš rozmýšľať nad tým, že by si to mal spraviť ešte lepšie, že by si sa mal naučiť ešte viac, že by si mal pozrieť ešte nejaké jedno video, prečítať nejakú jednu knihu a neviem čo podobné, uvedom si, že to je iba tvoj vnútorný sabotér, ktorý ti bráni začať konať, pretože chce byť v komforte. To, že ty spravíš nejaký čin, tak sa to vystaví nejakému riziku alebo potenciálnemu zlyhaniu, chybe, ktorú môžeš spraviť. A to je úplne v pohode. Ty si toho musíš uvedomiť. Už hádam nemusím rozoberať to, že proste zlyhania neexistujú. To, že spravíš chyby, to je normálna vec. Ty proste tým, že spravíš chybu, dostaneš sa bližšie ku svojmu cieľu. Čím viac chyb spravíš, tým viac vieš, čo máš robiť, čo naopak nemáš robiť a o to bližšie si ku svojmu cieľu. Každá jedna chyba, ktorú spravíš, každý jeden pád na hubu znamená krok bližšie ku svojmu cieľu. Keď chceš zarobiť pár tisíc eur mesačne online, tak každú jednu chybu, ktorú spravíš možno v kontente, možno v nejakej web stránke, možno v nejakom oslovení, alebo v čomkoľvek, tak si o krok bližšie k tomu, aby si to reálne vybudoval. Pretože už teraz vieš, čo nemáš robiť a naopak možno už vieš, čo máš spraviť. Takže tohto sa vôbec netreba báť. A treba si iba uvedomiť, že tvoj mozog sa ťa snaží iba udržať v komforte tým, že ti povie, potrebuješ ešte jednu knižku, potrebuješ ešte jedno video, potrebuješ ešte jeden článok, jeden mail a neviem čo podobné. Ty to ale potrebuješ rozpoznať, uvedomiť si, že to je iba tvoj mozog, ktorý sa ťa snaží držať v komforte a proste začať konať, aj keď sa na to necítiš, aj keď to nechceš, aj keď ťa stále niečo brzdí. A čím viac to budeš robiť, tým viac sa dostaneš do takého stavu, tak by som to nazval, do stavu, kedy jednoducho konáš. Neviem, ako to mám inak povedať. Ty to opäť pochopíš to, keď to spravíš.
A ide o to, že aj teraz si možno robíš neviem aké plány na 1 rok, 2 roky, 3 roky a neviem čo podobné. Ale tým, že nekonáš, tak máš stále takú tú nejasnosť. Nie si istý, či to naozaj chceš, nie si istý, ako to dostaneš, že nič podobné. A keď nezačneš konať, tak to nikdy nebudeš mať jasnejšie. Ide o to, že čím viac činov spravíš, čím viac tých aktivít spravíš, čím viac činov, ako by som to povedal, čím viac tých informácií nasaješ a čím viac na nich budeš konať, proste naučíš sa niečo, hneď to využiješ, aplikuješ to do života, tak tým bližšie a jasnejšie budeš k tvojmu cieľu. Povedal som to trošku ako pre debila, hej, ale tak budem veriť tomu, že to chápeš. Myslel som to takým štýlom, že keď sa niečo naučíš, mal by si skrátiť ten čas medzi tým, kedy si sa to naučil, alebo kedy si zistil tú informáciu a kedy tú informáciu aplikuješ. Pretože keď to instantne aplikuješ a získaš takúto vlastnú skúsenosť, tak sa ti vyjasní tá cesta a si reálne bližšie k tomu cieľu. Je to úplne jasné, je to celkom jednoduchá vec, ale je to ťažké na aplikovanie. A to je normálne, pretože keď chceš dosiahnuť veľké veci v živote a chceš dosiahnuť také veci, ktoré väčšinou ľudí v živote nedosiahne, tak ľahúčke to nebude to prechádzka ružovou záhradou. Ale tak s tým si mal počítať a verím tomu, že s tým aj počítaš. Takže žiadna novinka. Ale je to viac menej taký reminder, ale chcem proste prioritne, aby si uvedomil naozaj to, aby si nečakal na nejakú... Jednoducho, aby si neoverthinkoval nadmerne, aby si sa nadmerne nevzdelával, pretože to všetko je iba reálne druh prokrastinácie. To, keď si povieš, že potrebujem ešte jednu knižku, potrebujem ešte jedno video, potrebujem ešte jeden podcast, jeden mail a neviem čo podobné, tak to je druh prokrastinácie. Pretože nekonáš s tým, čo si sa naučil. Čiže ja to už nebudem viac obkecávať, proste hneď keď skončí toto video, chod sa zamyslieť, nad čím takýmto štýlom prokrastinuješ, kde si stále hovoríš, že potrebuješ ešte jednu knižku, kde potrebuješ ešte jedno video, podcast, mail, blog, článok, neviem čo ešte. A chod to spraviť. Aspoň maličkú časť k tomu. A garantujem ti, že ten pocit, ktorý budeš potom cítiť, bude na nezaplatenie. Pretože budeš mať jasnejší smer, budeš už vedieť, že to naozaj nebolo až také ťažké a proste si o krok bližšie ku svojmu cieľu. Ale keď budeš stále iba nadmerne prijímať tie informácie, tak sa ti tá cesta nikdy nevyjasní a stále budeš v tom začarovanom kruhu začínajúcich podnikateľov. Takže začni konať s tým, čo už vieš. Nemyslíš si, že musí byť všetko perfektné na začiatok, ale že nemusíš byť perfektný na začiatok, ale musíš začať, aby si mohol byť perfektný, alebo aby si sa dostal k tomu bodu, kde je to perfektnejšie, keď to tak nazvem, lebo ako som už hovoril, nikto perfektný nebude. Takže toto je prioritný bod, ktorý chcem, aby si z tohto videa zobral a chcem, aby si hneď teraz položil telefón a hneď išiel spraviť to, čo som ti povedal. Zamysli sa nad čím takto prokrastinuješ, nad čím stále analyzuješ, že by sa mal naučiť o tom viac alebo neviem čo podobné a sprav aspoň malú aktivitu k tomu. Keď to spravíš, garantujem ti, že sa budeš mať o mnoho lepšie, budeš to mať jasnejšie a všetky ďalšie veci. Takže ak ťa video bavilo, hoď like, do komentárov napíš, čo ťa zaujíma, čo by si chcel vedieť, čím by si chcel pomôcť, rád ti na to odpoviem. A takisto, ak chceš, môžeš to chudne zazdieľať a zároveň nezabudni hodiť odber, lebo takéto videá dávam každý jeden týždeň a verím tomu, že je to nápomocné. Takže tak. A pre tých z vás, ktorí by chceli začať zarábať peniaze online reálnym spôsobom a nie iba nejakým copy tradingom, pyramídami, stavkovaním a neviem akými podobnými sračkami, ktoré tu máme na dnešnom internete. Tak, a chcel by si vedieť, ako už posledné skoro 3 roky pomáham ľuďom v mojej Laptop Lifestyle Club komunite začať zarábať online a pomocou umelej inteligencie, tak mi môžeš napísať info do správy na Instagrame, ktoré nájdeš tuto pod videom a ukážem ti, ako Laptop Lifestyle Club funguje, ako tam ľuďom pomáham a na základe toho zistíš, či je to niečo pre teba alebo nie. Takže to je všetko. Verím tomu, že si video užil a hlavne, že to aplikuješ. Takže ak si ešte stále telefón nepoložil, polož ho teraz a aplikuj, čo som ti povedal a verím tomu, že budeš bližšie k svojim cieľom.